Našli sme koncovkový grál, priatelia. Táto koncovka mi naozaj vyrazila dých a verím, že sa bude rovnako páčiť aj vám. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a poďme sa spoločne pozrieť na túto krásnu koncovku veží a jazdca, respektíve jazdec versus strelec. Táto partia sa hrala v roku 1933 v Madride, teda v Španielsku. A vidíme hneď na prvý pohľad, že obidva hráči majú veže, takisto majú jednu ľahkú figuru jazdca versus strelca, ale čierny má viacej pešiakov, konkrétne má 6 a bielý má 4, takže v podstate čierny by mal tú partiu nejak pomaličky stupňovať a zrejme sa mu podarí partia vyhrať. Ešte navyše teraz vlastne posledný ťah bieleho bolo veža na D2, čím obsadzuje druhú radu a útočí aj na pešiaka na B2. No a presne na túto hrozbu v podstate ten biely zareagoval a snažil sa toho pešiaka pokryť a preto išiel jazdcom na H4, odkiaľ vlastne toho pešiaka kryje. A zároveň vlastne aj ohrozuje strelca, ktorého môže vlastne vymeniť a následne vlastne by po tých výmenách ešte dobral aj pešiaka na A7, čím by vlastne ten dvojpešiakový náskok čierneho znížil a už by to bolo iba o jedného pešiaka, pričom ten čierny má vlastne C-čkového dvojpešiaka, takže by tam bola veľká šanca zrejme na nejaký remizový výsledok. Ale v tejto chvíli čierny prišiel s geniálnou myšlienkou, ani si neviem predstaviť, jak toto vlastne celé spočítal, jak ho to mohlo napadnúť, ale opäť, priatelia, je to krásna ukážka toho takzvaného myslenia out of the box, teda odprostenia sa od všetkých nejakých takých pravidel a poučiek a pozrieť sa za tie pomyselné zatvorené dvere, či náhodou práve tam sa nenachádza to riešenie nejakého problému, ktoré môže byť v konečnom dôsledku práve to najlepšie. No, prišlo neskutočné, nebudem vás dlho napínať, môžete si prípadne zastaviť ešte aj toto video a skúsiť si tipnúť, že čo zahral ten čierny. A pokiaľ ste tak spravili a teraz ste si to video pustili, tak čierny zahral šokujúce veža kráľa B2 a zobral toho pešiaka, ktorého vlastne pred chvíľočkou ten biely pokryl jazdcom. Neskutočná vec a podľa mňa biely v tejto chvíli pozeral na to ako puk, že čo sa deje, ale jednoducho v tejto chvíli ten čierny vlastne tú partiu vyhráva. No čo, jednoducho biely zobral tú väžu, čo malé obiť. No ale teraz prichádza vlastne tá pointa, že prečo vlastne čierny obetoval tú väžu za toho bieleho pešiaka, lebo prichádza C3, čo zrejme tomu bielemu bolo jasné, že vlastne ten čierny chce postupovať pešiakmi, ale tak na prvý pohľad nie je úplne zjavné, že sa to tomu bielemu ako keby nepodarí zastaviť. To je proste nemysliteľné. No a biely teda samozrejme na nejaké prevody s väžou v tejto chvíli nie je čas, takže rozhodol sa vrátiť ako keby tú kvalitu alebo nejaký materiál, ale s tým, že teda zostane mu figura navyše, preto zobral väžou strelca na B6, no a dúfal v to, že ak ho teda vyhodí pešiak, môžeme si ukázať, že ak ho vyhodí pešiak, tak teraz má tu vlastne taký akože veľmi pekný manéver, že pôjde jazdcom na D3 a tým pádom blokuje pole C1, kde keď sa postaví, tak vlastne zablokuje postup C-čkových pešiakov, pribehne tam kráľom, vyhodí ich a partiu by poľahky vyhral. Lenže, toto nebola myšlienka toho čierneho a v tejto chvíli opäť prichádza akože ďalší šokujúci ťah, pretože čierny teda má o väžu menej, teraz mu zobrali strelca na tom poličku B6, a čierny proste ide pešiakom C4 dopredu. To je proste akože, chcel by som vidieť toho bieleho, ako sa tváril za to šachovnicou, keď toto sa dialo, lebo to musel jednoducho, to sa aj nedá rozdýchať. No ale problém je teraz v inom, že zrazu ten pešiak na C4 vlastne blokuje alebo berie pole D3, kde vlastne mal ten biely ako keby plán tej blokády tých pešiakov. No a toto je už skutočný teraz akože problém, že ako to celé vyriešiť, napriek tomu, že biely má v koncovke
o neuveriteľnú vežu a jazdca viacej a čierny má vlastne iba pešiako. Iba pešiako. To je proste neskutočné. No, stalo sa v partii, teda veža na B4, takto teda sa to snažil nejak zastaviť, že ak pôjde teda dopredu pešiakom, tak ho vezmem a tým pádom, môžem si ukázať takto, aby som to naklikol, a tým pádom túto partiu by teraz veľmi ľahko vyhral ten biely. Takisto, ak by sa stalo niečo také, že ja neviem, čierny vyhodí toho jazdca, no tak vezmem ho kľudne vežou a vlastne potom v ďalšom priebehu, ja neviem, toho pešiaka jednoducho zablokujem, vyhodím a opäť biely ľahko vyhrá. No a zase sme pred otázkou, že a vlastne čo ten čierny chcel v tejto chvíli robiť, lebo je to akože až nepochopiteľné, však vlastne tí pešiaci padnú. Nedá sa nič robiť. Ďalší taký, že mind-blowing ťah A5. To je proste neuveriteľné. Pretože po A5 je tá partia úplne prehratá v tejto chvíli. Nakoľko ak by prišlo napríklad niečo ako veža na C4, teda veža vyhodí C4, no tak teraz v tejto chvíli čierny vyhadzuje jazdca na B2 a biely nedokáže zabrániť premene pešiaka. Jednoducho dokázal by to jedine, že prevodom veže na C1, lenže tam vlastne by ho vyhodil ten pešiak, alebo ešte zozadu z polička B4, lenže tam je vlastne ohrozená, by bola ohrozená od toho pešiaka na A5. Takže vlastne v tejto chvíli tu čierny nemá žiaden ťah, akým spôsobom zabrániť postupu pešiaka alebo premene pešiaka na B1. OK, čo ďalej? Aké sú tu iné ako keby možnosti? Ak by išiel napríklad vežou na B6, že by ustúpil, no tak v tejto chvíli vlastne ten čierny jednoducho pôjde dopredu s pešiakom na C2 a postaví si dámu. Opäť ten biely s tým absolútne nemôže nič robiť, môže teda skúsiť ako keby zastaviť ten postup, lenže toho vyhodím. No a teraz vlastne keď napadnem toho pešiaka zozadu, no tak idem druhým pešiakom dopredu, bum, a postavím si dámu a vyhrám. Takže toto by tiež nefungovalo a takisto ešte teda môžeme sa zamyslieť nad tým, že nechám tú vežu teda stáť, že je tu ohrozená, a skúsim sa ako keby preštrikovať s tými figurami a vezmem na C4 vlastne so strelcom. Ale teraz v podstate opäť je to úplný koniec, pretože čierny jednoducho pôjde pešiakom dopredu na C2 a opäť biely nie je v jeho silách, napriek tomu, že má vežu a jazdca navyše a ešte sú blízko toho pešiaka, nie je proste v jeho silách toho nejako zastaviť, pretože na C4 sa veža nevie dostať, lebo tam je jazdec, a takisto na B1 sa nevie dostať, teda vie sa dostať, ale tam by ho vlastne ten pešiak vyhodil. Jednoducho čokoľvek spraví ten biely, tak tí pešiaci toho čierneho, ktorí navyše sú akože izolovaný dvojpešiak, potom akože stratený pešiak v úvodzovkách na A7, tie figury sú vedľa vlastne tých pešiakov, ale tá ich pohyblivosť je tak neuveriteľná, alebo zrovna tak neuveriteľná, že zabraňujú akémukoľvek vlastne vyhodeniu, respektíve zabraneniu premene, či už na C1 alebo na B1. Priatelia, úžasná koncovka, ja sa ešte raz vrátim na začiatok. V tejto chvíli prišlo veža na B2, jazdec to vyhodil a prichádza motív krásny C3, jasné, toto ešte by som celé pochopil, ale teraz po veža na B6, že nechá to stať a zahrá C4, tak to je úplne KO, lebo teraz na to pozerá, že čo sa deje, však ja to môžem predsa vyhodiť, ja neviem, z toho vežou ísť dozadu, ja neviem, vyhodiť pešiaka, ale proste to všetky tieto možnosti jednoducho tak či tak vedú k prehre toho bieleho. Proste neskutočné, prišlo ešte veža B4 a v tejto chvíli opäť to vyzerá, že vlastne biely vyriešil všetky ako keby svoje starosti a príde fantastické, neskutočné A5 a v tejto chvíli je
akože definitívny koniec všetkým nádejam celej party, pretože po jazde C4 príde C2 a nie je schopný jednoducho ten biely zastaviť toho pešiaka. Takýto krásny postup v podstate, alebo súhra pešiakov v koncovke proti dvom figurám, ja som prvýkrát videl takéto niečo na šachovnici a rozhodol som sa, že toto vám musím ukázať, lebo veľa rôznych koncoviek som videl, ale takúto ako keby nepomer vlastne síl a ešte navyše tí pešiaci neboli vedľa seba, ja neviem, takto ako nejakí rímski vojaci, že idú a sa ako keby podporujú, ale proste zdvojený nejaký úplne odveci dvojpešiak a takú obrovskú silu má. Verím, že sa vám to páčilo, že sa vám táto partia páčila. Pokiaľ áno, tak určite odoberajte tento kanál, zanechajte like, dislike alebo komentár. No a ja vám ďakujem za pozornosť a samozrejme sa teším na vás v ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.